RTVS uvádza animovaný seriál. Na jar vždy kvitne lúka, leto hreje nás. Zima dá vločky snehové. Jeseň dá listy farby, nádherný je čas. Každý deň niečo nové nám povie. My sa radi máme, tu sa spolu hráme. Áno, tu sa hráme. Všetko radi máme. Hádaj, ako veľmi ťa mám rád. Dobrodružstvá malého zajačika. Modrý zázrak. Bol krásny letný deň. Slniečko hrialo, lúka hrala všetkými farbami a stromy boli obsypané listami. Trávu skrášľovali fialové, žlté a červené kvietky. Okolo tiekla riečka a po lese sa ozýval veselý smiech malého zajačika. Poď za mnou! A teraz skoč! Takto? Áno. A teraz takto hopkaj. Počkaj, pomalšie. Pozor. Pozri sa. Čo je to? Prekrásny modrý motýlik. Naozaj je krásny. Nie, počkaj. Počkaj na mňa, motýlik, prosím. Konečne. To nie, vráť sa. Nič sa ti nestalo, Miška? Nie. Naháňal som toho modrého motýlika. No. To bol teda pád. Dobrý deň, Miška. Dobrý deň, Ujo Zajac. Môj prekrásny modrý motýl odletel. To nič. Možno priletí nejaký iný. Ale bol taký modrý. Modrý motýlik je naozaj nádherný, ale modrých vecí nájdeš určite dosť. Naozaj? Len musíš poriadne hľadať. Modré veci? Ale kde? No áno, kde? Okolo nás. Tak chodte a poobzerajte sa. Hurá! Hurá! Dovidenia, Zajko. A prineste mi ukázať vaše poklady. A ty s nami nejdeš hľadať modré veci? Ja ich budem hľadať tu, zajačik. Ukážem ti ich, až sa vrátiš. Poďme hľadať modré veci. Hej, počkaj ma. Už vidíš niečo modré? Nie. Ale je tu veľa iných krásnych farieb. A pekné voňavé kvietky. Je modrá? Je červená. A ako rýchlo letí. Počkaj, Malienka. Spomaľ. A ty počkaj na mňa, zajačík. Pozri sa na tieto kvietky, zajačík. Tie sú žlté. Nikde nevidím nič, čo by bolo... Modré. Áno, už ich vidím. Vidím niečo modré. Krása. Modré kvietky. Máš pravdu, modré kvietky. A aj ich vôňa je modrá.
Tanec medzi modrými zvončekmi. La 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 la. A ja tak tancujem. La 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 la. Čo to tu robíte? Hľadáme modré veci. Chcem ich priniesť ockovi. Pozrite sa, je tu ďalšia modrá vec. To sú krásne modré drahokamy. Nie, sú to rozbité škrupinky z mojich vajíčok. Modré škrupinky, lebo aj ty si modrá. A kde máš mláďatka, teta Salašníčka? Tu v hniezde. Ahoj. Už stačilo. Máme predsa ďalšiu prácu. Áno, hľadáme modré veci. Mám nápad, poďte za mnou. Hurá! Tak dovidenia. Čorietky. Krása. Sú dobré? Tie sú ale sladučké. No teraz si celá modrá. Aj ty. Koľko modrých vecí sme už našli? Čučorietku? Zvonček. Škrupinky. Poďme ďalej hľadať. Za mnou. Než sa vrátime na lúku, mali by sme sa najprv poumývať. Dobrý nápad. Budem prvá. Predbehnem ťa. Nie, ja budem prvý. Ahoj. Dobrý deň. Kam ste sa tento raz vybrali? Hľadáme modré veci. Videl si nejaké? A čo toto? Voda. Je modrá. Áno, aj my sme modrí. Áno. Krása. Už ho vidím. Už sme tu. Počkaj, až uvidíš, čo nesieme. Našli sme veľa nádherných modrých vecí. To je pravda. Pozri sa. Tadá! Čučorietky. Modré škrupinky. A zvončeky. Pekné. Výborne. Toľko nádherných modrých vecí. No a? Aj ty si našiel niečo modré? Samozrejme, zajačík. Hurá! Najprv treba robiť toto. Hop. Hop. Takto? Áno. A teraz pozrite hore. Hej. Čo vidíte? Niečo obrovské a nádherne modré. Oblohu. Aha. Krása. Po celý čas ju máme nad sebou. Hľadanie modrých vecí bola zábava. Ale keď sa malý zajačik večer schúlil k svojmu ockovi, veľkému zajacovi, bol trocha smutný. Čo ťa trápi, zajačik? Moja krásna obloha
stmavla. Oh, pozri sa. Kam? Vyšiel nádherný strieborný mesiac. A svieti na ňu fáčik môjho najmilšieho zajačika. Hádaj, ako veľmi ťa mám rád. No, ako? Viac ako cestu na mesiac. A ja ťa mám rád radšej ako cestu na mesiac a späť. To ma máš naozaj veľmi rád, ocko. Na slovenskom znení spolupracovali Peter Krajčovič, Barbora Žilecká, Martin Kaprálik, Renáta Rundová, Táňa Radeva, Francien Bauer, Jan Tréger, Lívia Bielovič, Romana Orlická, Radomír Zuzula, Ružena Zindlerová, Patricia Kubovská, Miroslava Brezovská, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2016.